Začína sa posledný kežmarský magazín v tomto kalendárnom roku. Vitajte pri jeho sledovaní. Vianoce nám opäť zbehli ako voda. My sa však v krátkom príspevku ešte aj dnes vrátime k predvianočnej atmosfére, ktorá panovala medzi žiakmi a učiteľmi základnej školy vo Vrbove. Pásmo koliet, piesní, básni a vinšov uvili vrbovskí školáci pre svojich najbližších. Tým aj tento rok takýmto spôsobom spríjemnili predvianočné obdobie. Besiedka bola ako každý rok dokonale pripravená. Svoj podiel na to mali všetky triedy a tiež kreatívni pedagógovia. Vianoce, sviatky lásky a pokoja, nech každú vašu bolesť zahoja. Modlitbou vianočnou potešte sa spolu, keď budete sádať k štedrovečernému stolu. Chvíľa našho Pána, Pána vienok či sladkú solonku. Riaditeľ základnej školy Jozef Bernát bol aj s tohtoročnou úrovňou Vianočnej akadémie spokojný a svojim žiakom i kolegom zaprial do nového roku. Všetkým chcem popriať hlavne hodne zdravia, šťastia, Božieho požehnania, veľa lásky, žiakom výborných pedagógom, žalce výborných žiakov a všetkým, aby sa im v živote darilo. A novoročné želanie vám prinášame aj od starostu obce Jozefa Kovalčíka. Aj napriek nie veľmi priaznivým prognózam a predpovediam, ktoré nám prinášajú naši analytici, ekonómovia či politici prostredníctvom médií, týkajúcich sa práve krízy, ktorá vraj v budúcom roku bude tá najhoršia a bude naozaj náročné ju prežiť a prekonať. Chcem našim spoluobčanom zaželať všetko len to dobré. Najmä hodne síl a odvahy, aby dokázali sa vysporiadať s týmito náročnými chvíľami, ktoré nás asi čakajú v tom budúcom roku. Ale verím, že slovenský národ, tak ako už roky dozadu to preukázal, tú odvahu a tú trpezlivosť a snahu sa vysporiadať s ťažkými chvíľami, dokážu aj naši ľudia, naši vrbovčania. A teda k tomuto chcem im zaželať veľa zdravia, šťastia, a najmä lásky a pohody v kruhu svojich najbližších. A dovoľte aj mne, aby som sa vám v mene celého tímu Kežmarskej televízie poďakovala za vašu doterajšiu priazeň a zapriala vám len to najlepšie do nadchádzajúceho roku 2012.